Myslím si, že to, čo progresívnemu Slovensku pomohlo, tak Smeru paradoxne poškodilo v tejto kampanii, že na jednej strane sme ponúkali proeurópsku politiku a na druhej strane tými istými ústami, ak budeme hovoriť o stranických nejakých pozíciách, sme ju spochybňovali. A mne to veľmi pripomína Brexit, kde David Cameron chcel získať nejakých voličov od UKIPu a slúbil im referendum o vystúpení Británie z Európskej únie a potom ich nabadal, aby išli hlasovať a hlasovali proti vystúpeniu. No tak mne veľmi pripomínala táto vec, kampaň, ktorú sme žiaľ Bohu robili. No a čo s tým teraz? Akože hovoríte, že má prejsť? Susana, ja vám neviem povedať, že čo s tým. Ako pre mňa čo s tým znamená, že s tým musí robiť niečo vedenie strany. Ja im môžem povedať to, čo som počúvala v okresoch, môžem im povedať to, čo som počúvala od ľudí, ale... A čo ste ale počúvali? To rozhodnutie musí spraviť niekto, kto má na to kompetenciu v rámci stanov. No. A to, čo som počúvala, to im poviem, to som neprišla rozprávať naozaj do vašho štúdia. Vo vašom štúdiu chcem povedať len to, že proste naozaj síce nepovažujem za porážku tento výsledok, ale nie je to ani víťazstvo a je to hlavne výsledok, ktorý by mal priviesť naše vedenie k zamysleniu sa takému, ale úprimnému, už nie iba takému predstieranému. No z tých kulárov je vlastne jasné, že, a teraz to hovoria aj poslanci Smeru, aj poslanci SNS, hovoria to samozrejme len na chodbách, že oni majú pocit, že musia prevziať časť tej agendy, aby porazili Mariana Kotlebu. Ale to je ten omyl, to je to nedorozumenie, ktoré sa snažím vysvetľovať, že vy extrémistu neviete poraziť v tej agende. Práve naopak, a tým, že ju zdôrazňujete niekde na sociálnych sieťach alebo akože niekde podlinkovo v nejakých natlačových konferenciách, tak zdôrazňovaním tej agendy, a to nemusí byť len protimigračná, ale zdôrazňovaním tej agendy, vy vlastne nabíjate patrony tým extrémistom. Vy tých voličov si neudržíte, pretože pre toho voliča nikdy nebudete dostatočne radikálni. A ten volič, ktorému sa takáto retorika páči, pri vás nezostane len preto, že aj vy ju máte, ale odíde od vás k niekomu, kto ju má ešte oveľa agresívnejšiu. A toto je dôležité, aby si uvedomili, preto ja teraz, aby sme si my uvedomili v Smere, preto ja sa z toho nechcem nejako teraz dávať bokom, aby sme si to my uvedomili. A preto to prirovnávam k Brexitu a naozaj k tomu nešťastnému rozhodnutiu Camerona podliesť tú latku UKIPu prísľubom o referende, ktoré nakoniec musel vypísať a musel svojim voličom odkázať, že hlasujte proti. Veď ten volič z toho má úplný galimatiaž takýchto vystúpení politikov. Trochu to na mňa pôsobí, pani Beňová, že ste skôr, pri mikrofón spadol, že ste skôr na strane pána Pellegriniho ako Roberta Fica v tomto. Chápem to správne? Aj toto by som veľmi nerada takto prezentovala, pretože v politickej strane nemám byť ja na strane niekoho alebo iného. A ak ste sa pýtali na tie veci, ktoré nám uberajú body, tak možno aj toto je to, čo nám uberá body. Že ako keby také vnútorné súťaženie namiesto toho, aby sme vystupovali ako tým. To, čo sme mali silné pred 20 rokmi, tak to postupne vyprchalo a vlastne dnes už sa celkom verejne hovorí o nejakom superení v rámci Smeru. A to tiež nepôsobí dobre. Nie že na voličov, ale ani na štruktúry strany, samozrejme. Mal by sa voliť nový predseda? Alebo mal by zostať ten, ktorý je teraz? To je, viete, že túto otázku mi dávali aj pred voľbami do Európskeho parlamentu, ale ja mám na ňu úplne rovnakú odpoveď. To je na vedení strany, aby sa rozhodli, že ako to chcú urobiť. Či to chcú urobiť nejakou revolúciou, to znamená zvolať do mesiaca snem a tam ostentatívne vystúpiť a povedať, že tak toto vy všetci musíte ísť preč. Alebo či sa to urobí evolúciou, kde predsa sú možnosti, tak ako vidíme v západoeurópskych politických stranách, ktoré sú na trhu, ako sa vraví politickom aj dlhšie ako Smer. A napriek tomu tie strany ďalej fungujú. A v rámci tej evolúcie prichádzajú zmeny v tých stranách. Hej? Ale sú to zmeny, ktoré nie sú ani pod natlakom médií, nie sú to zmeny, ktoré by prichádzali znútra. Je to úplne prirodzený vývoj v tých stranách. No ale dali ste dve možnosti a obidve v podstate naznačujú, že je potrebná zmena. Tak, musíme o tom diskutovať minimálne. Realita je ale taká, že Smer potrebuje nejaký reštart, či je možný so súčasným predsedom vlády. To som si neistý, či on chce to vôbec, či je takou akoby postavou.
ale nič ďalšie sa nedá. Tá strana akoby si musí vyriešiť toto. A toto je zaujímavé, lebo už to tu padlo dnes druhý raz, že to je strana jedného muža a ja sa priznám, že roky sme hovorili o tom, že práve Robert Fico to robí inak ako Vladimír Mečiar, pretože mal okolo seba silný tím. Bol tam predsa Peter Kažimír, Peter Pellegrini, Robert Kaliňák, Miroslav Lajčák, on tam mal veľa výrazných osobností, čiže kde sa to zlomilo na ten bod, že zrazu hovoríme, že je to iba o jednom mužovi? Takto, s tým súhlasím a súčasne akoby ten príbeh o Smeru bol aj o tom, že Robert Fico je niekto, kto vyvažuje tie zaujímavé skupiny, ktoré vnútri tej strany sú. A títo silní muži, ktorých ste spomínali, reprezentujú tie jednotlivé zaujímavé skupiny. Robert Fico je niekto, kto ich drží v úvodzovkách a balancuje tie rôzne záujmy tých z východu, tých zo západu, tých napojených na bývalých mečerovských privatizérov a tak ďalej. A teraz otázka je, že do akej miery tieto zaujímavé skupiny vôbec ešte v tej strane fungujú, do akej miery to, čo Robert Fico robí, je boj o svoju politickú budúcnosť, ale aj o to, že tá strana, akoby, ak stratí moc, je možné, že stratí aj vplyv, ktorý zjavne doteraz má na políciu a na prokuratúru. A môže mu hroziť ako niečo oveľa horšie, než len to, že odíde do politického dôchodku. Čiže ja neviem, do akej miery je teraz to uvažovanie Smera je o tom, že im ide o doslova akoby fyzickú bezpečnosť a o to, že je tu obava, že keď tu príde nová garnitúra, ktorá sa pozrie na to bývalé obdobie. Nechcem to prirovnať 98. Ale v 98. ten súboj nebol iba o tom, že sme mimo Európy a tá nová koalícia ponúka nejakú inú víziu a dostane nás do Európy, ale aj to, ako sa vysporiadať s Mečerom a HZDS. Áno, ak si spomenieme tie čierne knihy, ktoré sa písali na ministerstvách v 98. a 9. o tom, o zločinoch, poviem to, Mečerovej vlády, toto potenciálne kľudne môže hroziť, že do akej miery sa tí noví politici budú ochotní pozerať na to, čo sa tu dialo posledných, ja neviem, 12 rokov. Tá otázka potom môže hrať aj v hlavách lídrov Smeru.